Ta hlavná motivácia přijde z toho, že sme jako Serbia jeden európsky ľud a máme každý druhý európsky ľud tiež právo mať jeden parlament. A tohle som ja tiež na túto parlament kandidoval a to tiež zase raz činil. Kotre témy mi vo sebe na vútrobe leža, to bych ja pravil najbolje serbské šulstvo. To keď ja pokažam z jednej končiny, z budovských narajnších končín, že som ja mohol za čas svojho dečatstva a mladosti doživiť, aké úskutky to má, když žiadne opravdité serbské šulstvo nemáš. A když som potom započal zhromadne so svojimi priateľmi z katolských Serbov na serbskom gymnáziu, na tedejšej serbskej rozšírenej vyššej šuli vuknúť, som ja na druhom boku začúval, aké pozitívne úskutky to má, když máš jedno fungovace serbské šulstvo. To hlavnú zmenu, ktorú chcú docpieť, je, že sa nám naši nemscy partneri, že sa zastupnice nemského státa nás přivzaja jako rovnohodní partneri. To som ja znal v jednej osobitej situácii. Keď pravne, po pokaže staršieho som zakotvený v narajnších budovských končinách a v vojerovských končinách. Najlepších priateľov v Serbách mám v katolských Serbách. Moja manželská pokaže z Delnej Łužice, to reka, ja mám popravom jedno široko zakotvenie v celej Łužice. A tak si tiež predstavujem príchod serbskej zhromadnosti ako jeden solidárny chcuk, ktorý tiež hľadá predsa přes kromu malého svojského taláka. Tých doživeniov je veľa, ale predsa mi ešte najbolje zabiera, to je Kruščan Zbiežk a vukunc Kruščan Zbiežka. A ja chcú, že my to treba nemáme dla príchod našich šulov zbiežky organizować, a ja chcú, že naše serbské šulstvo má v opravde jednu viestú perspektívu, ktorá nám tiež zmožňa jednu perspektívu za nás celý serbský ľud. A to v celej Łužice. Ja nebych netko mohol definovať jednu skupinu v Serbách, za ktorú chcú sa najbolje zasažovať. Mi ide o to, že my ako Serbia, ako celk, ako celý serbský národ môžeme si s pomocou serbského sema jeden opravditý príchod natvoriť. Za dolné serbstvo a za dolnú Łužicu musíme sa ako serbský sem na osobitý part zasažovať. Dokoľaž naša dolná serbská rec je najviac obkrozená, je ten strach najväčší, až sa naše serbojstvo zgubilo, a tak trebáme osobne v dolnej Łužice jednu serbskú, dolnoserbskú, kubánskú a šulskú autonómiu, až bychom měli také ako dolnoserbov příchod. Čekám.